Vážení priatelia, je to tu. Dlho očakávaný zájazd na Sokotru máme dokonale spracovaný a už je aj na našom webe a môžete sa naň prihlásiť. Koniec koncov niektorí z vás to už aj urobili. Považujem ale za nutné niečo o tej Sokotre povedať, pretože mnohí z vás ju nepoznajú. Sokotra je ostrov, ktorý je turistami ešte pomerne neobjavený a preto je najvyšší čas na Sokotru vyraziť. Treba trošku výjsť zo svojej komfortnej zóny, pretože budeme spať v stanoch, budeme mať nad hlavou nebo posiaté miliónmi hviezd. Odmenou za tieto malé ústupky komfortu, ktorý nás už obklopuje tak či tak všade, sú však neuveriteľné scenérie. Nie sú to len pieskové dúny, stromy dračej krvi, úplne unikátne, ktoré nie sú nikde inde na svete, ale sú to ľudoprázdne miesta, ktoré čakajú len na naše objavenie. Zájazd na Sokotru organizujeme v spolupráci s našimi vynikajúcimi sokotranskými partnermi a o vás sa postarajú naši výborní sprievodcovia, ktorých máte možnosť stretávať aj všade možne inde na našich zájazdoch. S organizovaním rôznych až expedičných zájazdov máme skúsenosti takmer 25-ročné, takže buďte si istí, že sa o vás perfektne postaráme aj na Galapágoch Indického oceánu alebo na tajomnej Sokotre. Pozrite si teda našu ponuku na stránke victorytravel.sk a medzi mnohými expedíciami skúste nájsť práve Sokotru, jedinečný zájazd na miesta v podstate nepoznané pre skúsených cestovateľov a už sa na vás všetci vo Victory Travel tešíme.